Dobrý deň, vítam vás pri dnešnej špeciálnej prezentácii, ktorej predmetom je router od spoločnosti D-Link DIR890L. Jedná sa o ultra router s možnosťou prenosu až 3200 megabitov za sekundu, 4K HD streamingu, herného prispôsobenia, pokročilého QoS+, obsahuje taktiež gigabitové porty, 2 USB porty, je spätne kompatibilný a má možnosť ovládania aj cez mobilnú aplikáciu My D-Link. V tomto prípade sa jedná o router, ktorý vysiela na troch frekvenciách, a to 1x24 GHz a 2x po 5 GHz. Ich spoločná prenosová rýchlosť je 3200 megabitov za sekundu. Ak máte vysoké nároky na sieťovú prevádzku v podobe neustáleho a hlavne súčasného sťahovania, VoIP, online hrania alebo streamovania videí v rozlíšení až 4K, potom práve vás by mohol zaujímať tento ultimátny router. Zajistí bleskorýchle pripojenie v rámci celej domácej siete. Vďaka trojpásmovej prevádzke obstará špičkový výkon aj pre tie najnáročnejšie domácnosti s množstvom zariadení. 6 externých antén dá všetkým zariadeniam ten najlepší signál pre maximálnu rýchlosť pripojenia. A teraz môžeme sa pozrieť na tento router bližšie. I hneď na prvý pohľad pri otvorení krabice na nás môže zapôsobiť sytá červená farba tohto routera. Teraz sa môžeme pozrieť na obsah prvej krabičky. Máme tu v tomto prípade napájace káble. Prvý kábel je pre európsky trh riešený a ten druhý je riešený pre anglický trh. Tak, a teraz sa môžeme pozrieť na obsah druhej krabičky. V tomto prípade tu máme napájací adaptér ku predošlým káblom. Potom skrutky s moždinkami pre možnosť uchytenia o stenu a jednoznačne sieťový štandardný kábel typu RJ45. Tak, na spodku krabice pod routerom sa nachádzali od D-Linku príslušné materiály. Pozrieme sa dovnútra. Takže máme tu D-Link konfiguračnú kartu, potom záručné listiny, nejaké ďalšie informácie o cloude, inštalačné médium, mapku zapojenia pre urýchlenie nastavenia, si môžeme rovno aj pozrieť. Vyzerá to na veľmi dobré riešenie pre ľudí, ktorí nevedia, čo ako sa majú zapojiť domácej sieti. To sa môže celkom hodiť. Dobre, a teraz tu máme pred sebou náš hlavný predmet tohto videjka a to je router. Ako vidíte, bolo spomínané, že má 6 antén, sytá červená farba. Rozmerovo patrí medzi jednoznačne tie väčšie routere, určený aj pre domáce využitie, ale pre jeho parametre sa zaradzuje jednoznačne medzi streamingové, HDčkové, 4Kčkové routere, riešené pre gamerov, pre tých ľudí, ktorí veľa sťahujú. Je to úplne unikátny stroj. Dobre, tak vážení diváci, sme na konci nášho videa. Ďakujem vám, že ste si toto video pozreli. Keď tak ho môžete okomentovať, zdieľať a prajem ešte pekný zvyšok dňa. Dovidenia.